I'm going to Mallorca. Deň prvý, bazén je prázdny, ale my ideme na flágu. Mimochodom ešte, aby sme mali na pamiatku, tu je naše autíčko, to čierne. Peťo stihol klapnúť späť, ak je nové. Dnes sa vyhýbame slnku, pláži a vode, lebo sme sa prvý deň spálili. Áno. A ja som sa... Ja som sa podľa mňa nespálil, ale mám asi reakciu na morské plozy a slnko. Neviem, prečo chodíme stále do jaskýň, kde je to isté. To je obrátený baranček. Tam vzadu som si ja našiel anielské krídlo a možno je to padnuté srdce. Opúšťame ťa. Bolo to príjemné až na akčne neakčné uklízečky, ktoré ráno klopú a potom ti nechajú koš na stole. Čau! To je ostrov Kruháčov. Týmto chvíľu pôjdeme. Ideme historickým vláčikom do Soléru a odtiaľ ešte električkou do Port de Soler. Týmto vláčikom sme prišli a touto trámkou, električkou pôjdeme do Port de Soler. A kde máš motor? Neviem. Pôvodne sme si chceli brať turistické topánky a chodiť tu na turistiky a my pritom skutočne nezvládame ani po meste kráčať pri vode ešte k tomu, čo je také horko. Nacházíme sa in the middle Palma. Do toho chvíľu lutujeme.
rovnaký stav.